Výletné autobusy z Piešťan Hop and Chill premávajú na viacerých linkách. Stačí iba nasadnúť a nechať sa unášať príbehmi, ktoré ožívajú aj cez Vrbové do Chtelnice. Určite nemôžeme obísť ani Krakovany, kde máme prvú zastávku v živom múzeu za Krakovskú bránu. Je to taký symbolický názov, že za tou bránou môžete vidieť niečo staré a niečo, čo vám možno priblíži vašu mladosť u babičky a tak. Môžete tu vidieť náradia, nástroje, ktoré sa používali na poli, v záhrade, pri spracovávaní potravín, ale myslím si, že takým lákadlom našej zbierky sú práve kroje. Je to najväčšia zbierka našich krojov z okolia, ale hlavne unikátnej paličkovanej čipky. Kroj z nášho okolia, ako vidíte, je najfarebnejší kroj na Slovensku. Je to dané možno tým, že sme v prostredí, kde bola úrodná zem a ľudia mali na to vychovať seba, svoje deti, pre zvieratá a tým pádom sa ušlo ešte aj ženám na nejakú parádu, takže tie kroje sú veľmi pestré, zdobené, ale hlavne v nich použitá unikátna paličkovaná čipka, ktorá sa robí s 5 paličkami, čo nie je zdokumentované nikde na svete. Robí sa iba tu v 11 dedinách. Tak tento náš pestrofarebný kroj je považovaný za národný kroj. V dávnejších dobách, keď sa išlo niekde na oficiálnu návštevu, tak bol aj tento kroj darovaný ako dar. Keď už sa k nám dostanete výletným autobusom Hop and Chill, vo Vrbovom ako prvé vám ukážeme židovskú ortodoxnú synagógu, ktorá bola postavená v rokoch 1882 až 83. Vlastne slúžila na náboženské účely až do roku 1942. Neskôr bola hlavne využívaná ako skladisko, najprv obilia, potom textilu. A dôležité je, že v roku 2016 sa podarilo mestu získať do vlastníctva, pretože bola vo veľmi zlom stave, strecha bola dierava, zatekala, hrozilo, že budova spadne. Podarilo sa našťastie vďaka dotáciám strechu zrekonštruovať, takže budovu sme zachránili a teraz postupne po etapách sa ju snažíme rekonštruovať. A keď sa všetko podarí, veľmi radi by sme ju využívali na kultúrne účely. Vrbové sme sa rozhodli zaradiť do programu výletných autobusov kvôli tomu, pretože okrem zaujímavej synagógy je Vrbové taktiež rodiskom Morica Beňovského, ktorý sa tam teda narodil a je tam aj kuriak, kde má vytvorenú pamätnú izbu a môžete ju vlastne v rámci tejto prehliadky navštíviť. Ďalej sa posuniete k pomníku Morica Beňovského, odkiaľ vidíte aj výhľad na Šikmú väžu. A túto Šikmú väžu sme sa rozhodli sprístupniť, pretože nie je úplne bežne dostupná. Zaujímavosťou je teda, že Šikmá väža sa nenachádza len v Pize, ale aj u nás na Slovensku a je odklonená od svojho spodku 99 cm a taktiež sme sa dozvedeli zaujímavú príhodu, že celá väža je naklonená doľava, ale jej hlavný vstup je naklonený doprava, čiže vizuálne pôsobí a teda pripomína písmeno V ako mesto Vrbové. Výletné autobusy sme sa rozhodli zaradiť do produktov, ktoré ponúkame kvôli tomu, že chceme návštevníkov, ktorí sa nachádzajú v Piešťanoch a sú na dlhodobých pobytoch, dostať aj do okolia. Takže je to taký kompletný balíček od dopravy, kompletného programu až po nejaké drobné občerstvenie. Momentálne sa nachádzame u lokálneho vinára, ktorý je naozaj veľmi rodinná firma, takže preto sme si ich vybrali, že budeme práve tu. A je to takisto po ceste smer Chtelnica, kde ideme objaviť kaštiel Chtelnicu a kúsok z jej histórie. Tento kaštiel je unikátny tým, že vlastne takéto členenie, jak je tento kaštiel, už na Slovensku neexistuje. Existuje len v Sedmohradsku, čo je v Rumunsku. Existuje jedna hlavná budova a po každom rohu vlastne sever, juh, západ a východ. Takže všade sú jedna bašta.
A pod tým celým, pod tou hlavnou budovou existuje jedna obrovská pivnica, ktorá má pomaličky 90 metrov a tá je vlastne ten unikát toho Chtelnického kaštieľa. Keď sa končila tá rekonštrukcia v 2016, boli brigády aj 3-krát do týždňa. Ten kaštieľ vyzeral jak zrúcanina, zatekalo, strechy boli preborené. Toto všetko, čo sa tu stalo, môžeme začať dobrovoľníkov, ktorí sem chodili, brigadovali bez nejakého nároku na odmenu. Jedna z tých bašt bola to vlastne kuchynský pavilón, kde sa varilo vlastne pre celý kaštieľ jedlo. Teraz sa tam varí pre celú Chtelnicu kultúra. Galéria bude mať tento rok 10 rokov, 10-ročné výročie, 15. augusta pozývam. Bude tu veľmi kultúrny, vynikajúci koncertný program, bude tu vystupovať významní umelci vlastne z Národného divadla a tak. Takže bude nám fajn.